Môžeme spojiť 200 rokov histórie, miliardový biznis, ľudskú anatómiu a čistú radosť jazdy do jedného videa? Cyklistika. Pre niekoho je to len spôsob, ako sa dostať do práce a ušetriť na benzíne, a pre iných je to náboženstvo, kde sa počíta každý gram karbónu a každá sekunda výkonu. Pozrieme sa úplne na všetko. Od šialených rýchlostných rekordov až po to, ako ti bicyklovanie môže zmeniť mozog a peňaženku a dokonca aj zachrániť život. A máme na to 6 minút. Let's go! Úvod a história od dreva po karbón. Všetko sa začalo v rannom 19. storočí, keď nemecký barón Karl von Drais vynašiel Love Machine, bežiaci stroj. Nemalo to pedále, nemalo to reťaz a vážilo to ako malý tank. V podstate to bolo odrážadlo pre dospelých. Trvalo ďalších 40 rokov, kým v 60. rokoch 19. storočia niekomu nenapadlo: hej, nedáme tam aj pedále? Odvtedy to nabralo rýchly spád. V roku 1903 odštartovala prvá Tour de France, čím sa z dopravy stala globálna športová posadnutosť. Z ťažkého železa sme prešli na oceľ, hliník a dnes na ultraľahký karbón, ktorý váži menej ako tvoj notebook. Ale cyklistika nie je len o strojoch, je to o ľuďoch. A tu sa dostávame k fascinujúcemu rozdeleniu spoločnosti. Kmene cyklistiky, typy a egá. Ak sa pozriete na cyklotrasu, neuvidíte len ľudí na bicykloch, ale uvidíte kmene. Prvým kmeňom sú cestári alebo aj žiletkári. Spoznáte ich podľa oholených nôh. A ešte aj podľa obtiahnutého dresu a toho, že ich bicykel stojí viac ako priemerne jazdené auto. Výkon, tepová frekvencia, aerodynamika. Tu vládne ego. Pre nich je cyklistika o číslach. Ak nie si na strave v top 10 v danom segmente, to je ako by si ani nejazdil. Druhým extrémom sú horskí cyklisti alebo MTBčkári. Tí zas milujú blato, adrenalín a voľnejšie oblečenie. Kým žiletkár plače nad škrabancom na ráme, mountainbiker je hrdý na každú takúto novú jazvu. A nakoniec je tu masívna skupina dochádzajúcich cyklistov. To sú ľudia, ktorí pochopili, že trčať niekde v zápche, to je strata života. Pre nich je bicykel nástrojom slobody, nie mučiacim nástrojom. Napíšte mi do komentárov, ktorý typ cyklistu ste vy. Dochádzajúci alebo MTBčkár, žiletkár? Som zvedavý. Veda a zdravie, prečo to telo miluje? Prečo to vlastne robíme? Veda má na to veľmi jasnú odpoveď. Štúdia Univerzity v Glasgowe, ktorá sledovala 250 000 ľudí, prišla s veľmi šokujúcimi zisteniami. Pravidelné bicyklovanie do práce znižuje riziko rakoviny a srdcovo-cievnych chorôb skoro o polovicu. A to nie je zanedbateľné číslo. Bicyklovanie je nízkonárazový šport, takže neničíte kĺby ako pri behu, ale za to pumpujete krv ako o život. A potom je tu mozog. Po zhruba 20 minútach jazdy vaše telo začne produkovať endorfíny a anandamid, molekulu blaženosti. Presne preto sa po ťažkom dni v práci cestou domov na bicykli cítite lepšie. Je to taký legálny doping pre vašu duševnú pohodu. Čistá hlava, vyriešené problémy a návrat domov s úsmevom. Ekonomika, peniaze na kolesách. Poďme sa baviť o peniazoch. Globálny trh s bicyklami mal v roku 2023 hodnotu okolo 78 miliard dolárov a predpokladá sa, že do roku 2028 to vyletí až na 92 miliard. Pre jednotlivca je to všetko o úsporách. Veď vlastniť auto je drahá vec. Servis, poistka, PHM, strata hodnoty. Odhady hovoria, že ak vymeníte auto za bicykel pri dochádzaní do práce, ročne môže človek ušetriť až $8,000, respektíve eur, záleží od lokality. To je jedna luxusná dovolenka ročne len za to, že šliapete do pedálu. Napriek tomu, že polovica cyklistov jazdí kvôli doprave a tá druhá z čisto rekreačných dôvodov, infraštruktúra v mestách mnohokrát zaostáva, ale to sa dúfajme zmení kvôli narastajúcim trendom. Trendy a budúcnosť. Elektrická revolúcia. Ak ste si niekedy všimli, že vás predbieha do kopca dôchodca s úsmevom na tvári, zatiaľ čo vy idete vyplúť dušu, tak vítajte v ére e-bajkov. Predaj elektrických bicyklov vzrástol medzi rokmi 2020 a 2023 o neuveriteľných 240%. A nie je to podvádzanie, ale je to sprístupnenie. E-bajky dostali do sedla ľudí, ktorí by inak nikdy nejazdili. Zmenšujú mestá a vyrovnávajú kopce. Druhým obrovským trendom sú cargo bicykle. V preplnených centrách miest sú rýchlejšie ako dodávky a logistické firmy to vedia.
Budúcnosť mestskej logistiky nevyzerá ako veľký kamión, ale ako chlapík na nákladnom bicykli, ktorý dovezie vašu pizzu alebo balík až ku dverám. Mikromobilita je slovo, ktoré budete počuť čoraz častejšie. Rekordy a extrémy. Než nám vyprší čas, musíme spomenúť aj nejaké extrémy. Kam až sa dá zájsť? Ak si myslíte, že jazdíte rýchlo, tak počúvajte toto. Denise Miller-Korenek v roku 2018 stanovila svetový rýchlostný rekord na bicykli. Uhádnete koľko? 296 km za hodinu. Áno, išla v špeciálnom vzduchovom tuneli za Dragsterom, ale stále na bicykli. A čo vytrvalosť? Heinz Stucke z Nemecka cestoval viac ako 50 rokov a navštívil 195 krajín. Prejazdil dokopy takú vzdialenosť, ako je ísť 15 krát okolo rovníka. Ľudské limity na dvoch kolesách sú posunuté ďalej, než si myslíme. Je to viac než len stroj. Máme pár sekúnd do konca. Čo je to teda tá cyklistika? Je to veda, je to biznis, je to šport. Ale predovšetkým je to ten najjednoduchší stroj na výrobu slobody. Či už naháňate rekordy, šetríte planétu, alebo si len tak čistíte hlavu cestou do práce. Stihli sme to! Ak ťa toto video inšpirovalo oprášiť svoj bajk v pivnici, tak mu daj jeden like. A tu si pozri, ako je to s tými cestnými zákonmi na Slovensku. Môžeš si dať to pivo, či nemôžeš?